Ahojte, vítame vás pri žrebovaní výhercov nášho mikulášskeho kvízu BMW Winter Challenge, ktorý sme pre vás pripravili so spoločnosťou Superdrive a v ktorom ste mali možnosť otestovať si vaše znalosti jazdy v zime. Do súťaže sa nám zapojilo 107 súťažiacich a keďže podmienkou bolo správne odpovedať na 5 kvízových otázok, tak v hre o 3 naše krásne úžasné ceny je 64 z vás. Prvá cena je škola Šmiku Kompakt od Superdrive v Bachfurte a 2 z vás získajú sadu tejto úžasnej originálnej BMW zimnej kozmetiky. Tak poďme na to. A počas pretekov o víťazstvo si poďme povedať správne odpovede na našich 5 kvízových otázok. Keď sa auto dostane do nedotáčavého šmiku, správna reakcia je, správna odpoveď C, jemne korigovať žiadaný smer a ubrať plyn. Aká je minimálna odporúčaná hĺbka dezénu zimných pneumatík? Legislatívne sú to 3 mm, ale keďže v zime nerobíme kompromisy, odporúčame 4 mm. Kde sa najčastejšie tvorí čierny ľad, tzv. Neviditeľná námraza? Je to na mostoch, nadjazdoch a tienistých úsekoch. Aký by mal byť rozostup medzi osobnými autami mimo mesto? Nepočítame ho v metroch, ale v čase a sú to 2 sekundy. A kedy je vhodné vypnúť trakčnú kontrolu na vozidle? Pri rozjazde v hlbokom snehu alebo na šmykľavom povrchu. Tak máme našich výhercov. Prvé miesto a školu šmiku získava pán Martin a druhé a tretie miesto je pán Jan a pán Robert, ktorí získavajú sadu BMW originálnej zimnej kozmetiky od Autopala z Bratislava. Výhercom srdečne gratulujeme, budeme ich kontaktovať tak, aby svoje ceny dostali ešte do Vianoc a ďakujeme všetkým, že ste sa zapojili, veríme, že sa zapojíte aj budúci rok, lebo so súťažami nekončíme a ďakujeme, že jazdíte bezpečne a s rozumom a veríme, že taká bude aj vaša zima na cestách. Prajeme vám krásne Vianoce.